Ahojte, nachádzame sa v servisnom parkovisku v Mombase na Safari Classic Rally. Dneska máme dlhší servis, takže máme čas predstaviť vám niektoré produkty, ktoré my používame a ktoré sú overené. A dnes by som chcel niečo povedať o produktoch od firmy Metabond. My hlavne používame aditívum do benzínu, to je toto tuná, a aditívum do oleja. Čo by som hlavne chcel vypichnúť je to, že sa nám tie produkty overili na závodoch Safari, ktoré sú pravdepodobne najextrémnejšie, akými takéto auto môže prejsť. Honza Vostri už dáva toto aditívum do oleja do Škodovky tretíkrát a proste je to overené, že ten motor stále tie závody dojde do konce. Tento brutálne náročný závod alebo preteky tento motor vždy dokončil, aj vďaka Metabondu. Ako to asi zhruba funguje? Napriek tomu, že si mnohí myslia, že takéto výrobky nefungujú veľmi dobre, my vieme, že toto naozaj pomáha. Sú tam častice, vlastne, ktoré sú skoro mikroskopické, ale nezapchávajú olejový filter, takže plynule sa zmiešavajú s olejom a plynule fungujú v obehu mazania motora. Naväzujú sa na trecie plochy a vyplňajú mikroryhy a mikroškrabance a vytvárajú tam akoby taký chemický povrch, ktorý znižuje trenie až o 60% oproti tomu, ako keby ste ten produkt nepoužívali. Takže ak by to naozaj nefungovalo, určite by sme to neliali do historického vozidla, ktoré tu funguje v takých extrémnych podmienkách, že fakt s takými podmienkami sa už nikde inde nemôže stretnúť. Ďalej, čo my používame na Safari do Škodovky, je Metabond Megalane Plus do benzínu. Tento prípravok vlastne ošetruje benzín, čistí palivový systém a naväzuje vody, kvapočky vody, ktoré sú v benzíne, a tento benzín potom už nerobí pri spaľovaní problémy. Taktiež, ak tankujete na rôznych čerpacích staniciach a zmiešavajú sa palivá rôznych pôvodov, tak tento prípravok to ošetruje a už viac tie palivá, ich zmiešavanie, ktoré nie je úplne ideálne, nerobí problém. Takže ak zháňate produkt, ktorý fakt pomôže vášmu motoru, prípravok do oleja, do benzínu, určite choďte do Metabondu, lebo my sme to vyskúšali, určite to funguje. Tu je živý dôkaz, nie sú to žiadne keci. Tento motor za každým dokončí.